Od rodostromu Ľudovita Štúra sa teraz presúvame s autorkou projektu Monikou Bartušovou k jeho portrétu, aby sa deti pred zrkadlom mohli premeniť na túto osobnosť. Vyzeral približne takto vysoký bol, nosil bradu, nosil fúzy, vtedy sa to volalo, že má bajúzy, bol veľmi múdry, bol charizmatický, bol výborný rečník. Typickým bol plášť nazývaný redingot, podobal sa fraku. Aby ste sa aj vy mohli stať Ľudovitom Štúrom aspoň na chvíľu, alebo aby ste si vedeli predstaviť, ako by ste vyzerali v tej dobe. Máme tu cylinder, máme tu brady, takže nech sa páči, môžete sa zamaskovať. To je príležitosť pre mládencov. Ľudovít Štúr pil veľa kávy, pretože dlho do noci písal a takisto veľmi rád fajčil fajku. Vyzerá ako deduško večerníček za mladá. Štúr je teraz Erik. Tak ako si sa ty cítil? Dobre, no škriabalo to trochu. Žiaci si už vyskúšali písanie husím brkom, opravili diktát a teraz stoja pri studni, kde sa naučia súvislosť medzi jednou ľudovou piesňou a našou hymnou. Kopala studenku, pozerala do nej, či je tak hlboká, ako je široká, skočila by do nej, skočila by do nej. Úloha, poznáš melódiu tejto piesne, skús ju zaspievať. Je to tá istá melódia ako melódia slovenskej hymny. Veľmi zaujímavá hodina sa končí. Bolo to zážitkové učenie cez emócie, ako projekt hodnotí učiteľka a samotní žiaci. Ja sa volám Zuzana Orságová, takže ja sa veľmi teším, že niečo takéto teda RKC ponúka žiakom. Deti sa naozaj veľmi hravým spôsobom oboznámili o takej významnej osobnosti, ako bol Ľudovít Štúr a vidím, že sú nadšené, takže ja som tiež maximálne spokojná a ďakujem aj za túto výstavu. Ako sa to podpíše na ich vedomostiach? Určite je to niečo iné, ako keď sedia v škole v lavici a my im rozprávame, prečítame niečo z učebnice, tu na naozaj je to také trvalejšie na zapamätanie, že naozaj sami prichádzali na tie odpovede, zážitkovo sa učia a tie vedomosti sú trvalé potom. Veľa tých ostatných výstav je len takých, že sa pozeráte, ale toto je skôr pre nás, že sa môžeme aj pohrať s tým a tak ďalej. No tak dozvedela som sa nové veci o Ľudovitovi Štúrovi, o jeho živote, o tom, čo dosiahol a páčilo sa mi tu tiež to, že sme si mohli aj vyskúšať rôzne tie aktivity a páčilo sa mi to. A aký osud čaká túto výstavu i učebnú pomôcku? Monika Bartušová. Naším cieľom je, aby tá výstava putovala po Slovensku, po osvetových strediskách na Slovensku. Hneď po skončení výstavy v našich priestoroch bude výstava v Mestskom múzeu v Partizánskom. Takisto už prejavili záujem školy z Trenčína, z okresu Prievidza, takže si myslím, že na budúci rok ju uvidia deti po celom Slovensku. Ja si myslím, že by to bola aj skvelá taká učebná pomôcka. Neoslovili ste rezort školstva? Vidíte, dobrý nápad. Zatiaľ ma to nenapadlo, môžem vyskúšať.